1001 noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Hudba, scenár, produkcia, réžia. Šehrezáda, nebuď smutná. Uvidíš, že sa Kánovi nič nestane. Nemyslí na zlé veci. Onur, vieme niečo nové? Šehrezáda. Podľa teba sú to muži Čelila Karabaša? Je to niekto, koho podozrievate? Môže byť. Je to známy mafián. Už nám toho urobil dosť. Najprv dal postreliť Šehrezádu, potom kauza na stavbe Bankara. A ako by to nestačilo, dal postreliť aj Onura. Viac vám povie Onur. Ten článok v časopise. Uniesli ho kvôli výkupnému. Výkupné? Dáte si niečo na pitie, pán Onur? Vyzeráme, že chceme niečo piť? Ale. Dávaj si pozor, takto sa nechodí po ceste. Kde máš rodičov? Ja idem domov. Takže ideš domov? Výborne. Tak poď, zoberiem ťa domov. To nie. Ale tu ťa môže zraziť auto. Nech ťa Boh chráni. Poď. Poď. Zbláznim sa. To siahnu už aj na dieťa. Onur, upokoj sa, prosím. Ako sa mám upokojiť? Ak chcú niečo odo mňa, tak nech prídu za mnou. Čo chcú od mojho syna? Počkaj ešte. Možno to nie je, ako si myslíme. Tu máš, pekný môj. Najprv sa najedz a potom pôjdeme domov. Chcem zavolať mojej mame. Viem jej číslo mobilu. Ty si ale múdry chlapec. Už si veľký chlap.
Najprv dojedz, potom zavolám. Zavolám mamičke. Zavoláš, jasné. Ale nemám kredit. Zjedz to, potom pôjdeme domov a z domu zavoláme. Nebudem, chcem hneď zavolať mame. Tak teda poďme. Zavoláme jej z môjho domu, nech si ťa príde zobrať. Poď, tadiaľ to pôjdeme. Poď už. Nechaj ma, nepôjdem Poď, s hovorím ti. tebou. Poslali fotku strateného chlapca. Podľa teba ho mohli uniesť. Nemyslím si, ja si len ušiel zo škôlky. Ale jeho otec je bohatý. Kde je tá škôlka? Tým smerom. Toasty už budú hotové. Idem po ne. Ale ja ťa zoberiem k mamine. Ideme jej zavolať. Poď pekne. Kráčaj. Môj dom je nedaleko. Zahráme sa tam. Uvidíš, aké pekné hračky tam mám. Pusti ma, nechcem ísť, pusti ma. Pusti ma, pusti ma, pusti Poďme, ma. kráčaj. Kam utekáš? Chcem ísť za mamou. Nejaký problém? Čo sa deje? Nie, pane, to nič. Kto je toto dieťa? Synovec. Chce jednu hračku, ideme ju práve kúpiť. Chcem svoju mamu. Dobre, synák. Povedal som, že ideme. Dajte mi váš občiansky. Prečo? Je to on! Chyť ho! Pusti! Nechajte ma! Poď sem. Tak poďme! Čo som urobil? Pusti ma, čo robíš? Ja som nič nespravil! Čo si to dovolujete? Nastup. Hej! Nič som nespravil! Haló? Pán Onur? Áno? Gratulujem, pán Onur. Váš syn sa našiel. To vážne? Samozrejme. Našli ho. Našli. A kde bol? Medzi škôlkou a domom, nedaleko tunela. Dobre, pán komisár, ideme po neho. Ďaká Bohu. Veľmi som sa bála, Kán. Ja som sa bál, mami. Hovoril som mu, aby sme ti zavolali. Nechcel. No, Zobral som ho, aby sme zatelefonovali jeho matke. Ja neklamem. Prečo ste teda utekali? Čo ja viem? Zľakol som sa. Chlapec hovorí, že ste nechceli volať. Vedie to dieťa. Čo môže vedieť? Nemal som kredit. Chcel som zavolať, keď si kúpim. Prisahám. Vášho syna sme našli v pravý čas. Ten muž má na svedomí krádež auta, vydieranie a bol tiež obvinený z únosu dieťaťa. Zatkli ho, keď nútil unesené dieťa žobrať. Ty si sa dotkol môjho syna. Čo si chcel? Uniesť ho? Čo si chcel? Povedz, čo si chcel? Čo si chcel? Zabijem toho sprava! Upokojte sa, pán Onur. Výsluch stále pokračuje. Prosím. Kedy pôjdeme domov, mami? Som veľmi hladný. pôjdeme, synček, o chvíľu ideme. Teta Mihriba nám už nachystala niečo dobré. Ešte raz ďakujem, pán komisár. Je to naša práca. A tam ten lump. S tým si už nerobte starosti, my to vyriešime. Dobre, ďakujem. Kán, synák,
Poď ku mne. Chcel som zavolať mamičke. Viem, synček, viem. Si múdry chlapec. Teraz pôjdeme domov. Poďme, už je to za nami. Poďme. Ďakujem vám pekne. Prosím, pekný večer. Pekný večer. Majte sa. Povedz mi, ako sa volá ten tvoj kamarát? Dahan. Dahan. Nie je to môj kamarát. Stále do mňa sáče. A ten Dahan ťa nahneval, vybehol si von a utekal si? A kam si išiel? Chcel som ísť domov, ale... Nevedel si nájsť cestu. A keď do teba Dahan sotil, nepovedal si to tete učiteľke? Povedal. Ale ona hovorí, že sa máme hrať všetci spolu. Prečo si mi to nepovedal skôr? Ja do školky nechcem viac ísť. Dobre, keď nechceš, nepôjdeš. Ale najprv sa spýtame tety učiteľky. Možno ťa Dahan ani nechcel sotiť. Súhlasíš? Vitajte. Ďakujem. Šehrezáda. Detko! No poď k detkovi, zlatíčko, poď. Dobrý večer, Šehrezáda. Dobrý večer. Dobrý večer, vitajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči. Dobrý večer, pán Onur. Dobrý večer, pán Burhan. Hovorím Okanovi, či o niečom nevie a on, že vy ste prišli s odporúčaním od pani Zeynep. Si fakt skvelá. No, veď už mám nejaký vplyv. A môj životopis tiež nie je na nič. Viem, že do koša hodia aj skvelé životopisy. Povedali, že v pondelok môžem nastúpiť. Mám aj kanceláriu a veľkú. Tak už môžeš byť spokojná. Haló? Aké to bolo? To vážne? No hovor. Čo si povedala? Všetko? Bravo. Už sa nevieme dočkať. Dobre, drahá, poskávam. Aj oni ťa pozdravujú. Tak ahoj. No, čo sa stalo? Už nás nenaťahuj. Bolo to vraj super. Čo ti je? Nič také. Neklam mi. O takomto čase nezvykneš spať. Nič mi nie je, sestra. Naozaj nič. Pozri sa sem. Kým mi nepovieš, čo sa stalo, neodídem. Benu, nenúď ma, prosím ťa. Melek moja, čo sa to deje? Zaľúbila som sa, dobre? Zaľúbila som sa. Je to to, čo si myslím? Melek, nerob to. Je to ženatý muž. Viem, povedala som mu to. Povedala som mu, že to nie je správne. Ale som prosto zaľúbená. Láske sa nedá zabrániť. Ty si to dokázala. Drahá moja. Prečo sa na mňa vždy lepia nesprávni muži? To nikdy nebudem šťastná, sestra. Ten môj vnúčik ale bude veľký fešák. Aj vlasy mu urobíme, babina. Jasné. Páni. Všetky dievčatá na svadbe z teba určite odpadnú. Stoj, synček. Poď. Tak. Páči sa ti to, babina? Veľmi pekné, vnúčik môj.
Na svadbe budeš vyzerať najlepšie zo všetkých. Šehrezáda vám asi hovorila o mojom synovi, o Ahmetovi. Áno. A o tom vám hovorila? O tom mojom hroznom čine? Pán Burhan. Ale taká vec je neodpustiteľná. Mohol som zachrániť môjho vnuka. Nechcel som. Potom som to ľutoval, ale už bolo neskoro. Toho, čo vtedy mojej dcére Šehrezáde pomohol, nech Boh žehná. Nechajme minulosť minulosťou. Čaká nás budúcnosť. Tak je. Vďaka. Ale dovoľte, ešte niečo vám poviem, pán Onur. Nech sa páči. Nikdy som nevedel, aké je to mať Šehrezádu za nevestu. Ani keď môj syn žil, ani keď zomrel. Ale keď som pochopil moju chybu, Šehrezáda je ako moja vlastná dcéra. A nikto jej nesmie skriviť ani vlas na hlave. Nebojte sa. Môžete byť pokojní. Šehrezáda aj Kán sú už moja rodina. Sú pre mňa to najvzácnejšie. Kým budem nažive, nikto im neskriví ani vlas na hlave. Ja viem. Ja viem. Detko, pozri. Kán. Aký ty si fešák. Ukáž detkovi oblečenie. Poď, pozrieme sa. Drahý môj, drahý. Benu? Čo robíš, drahý? Nič. Prečo? Chcela som sa spýtať, či niekam nepôjdeme. Zoberieme aj Melek. Skontrolovali ste to? Áno. Prepáč, Benu, čo si hovorila? Melek je trochu smutná. Hovorila som, či by sme všetci spolu niekam nešli. Aj my sa uvidíme. Majster, sedí to presne. Dávajte pozor. Sú tu majstri. Čo tam teraz robia? Kúpil som nový akumulátor. Starý sa pokazil? Nie, toto je rezervný na dlhšie cesty. Ako to? Plánuješ nejakú dlhú plavbu? Plánujem. Odkedy? Vždy som to chcel. Aha. Čo je? Prečo sa čuduješ? Len tak. Nevedela som o tom. Šehrezáda, my v deň tvojho sobáša pri tebe nebudeme. Je to vhodnejšie. Ale v našich srdciach budeme pri tebe stále, áno? Boli by sme veľmi radi, keby si prijala tento malý darček. To nebolo treba. Veď ste pri mne. Ale toto je niečo úžasné. Pre takého aniela je to málo. Nech ste šťastní. Ďakujem pekne. Je pre mňa také dôležité vedieť, že ste teraz pri mne. My ďakujeme tebe, dcérka. Tuším, ma rozplačete.
Povedz, ak sa dnes nebudeme smiať, tak potom kedy, ha? Nemáme mlieko? Nie, minulo sa. Ako to, že sa minulo? Ako sa môže minúť v dome s deťmi mlieko? Minulo sa, pani Fisun, čo mám robiť? Zajtra ráno kúpime. Vy ste prvotriedne hlúpanie. Prečo na to nedávate pozor? Povedala som, že v tomto dome bude mlieko stále. Sestra. Čo mám robiť? Ešte tam bola jedna fľaša. A čo budem teraz piť? Nepovedal mi doktor, aby som každý večer vypila mlieko? To stále? Nebolo to po pôrode? Tak ty si ku mne drzá? Prečo by som bola? Jeden večer nevypijete, čo sa stane? A ešte nauč sa správať, lebo ti rozbijem ústa! Uhni! Kto si ty, že sa takto ku mne správaš? Obyčajná slúžka! Sestra, stačí. Kvôli mlieku tu takto vykrikuješ. Ja som ho vypil. Čo urobíš? Aj mňa roztrhneš? Hamba ti. Namiesto toho, aby si bol na mojej strane, obraňuješ slúžky? Čo sa vôbec čudujem? Pán Gani to vie. Hlavne nech sa nič nedeje, aby si bol v pohode, však? To už stačí. Na všetkých kričíš. Čo si myslíš? Čo robíš? Čo si o sebe myslíš? Moja chyba. Keď opatrujem brata, ako si ty. Ešte, poď. Prepáčte, strýko, sestra je už naozaj úplne mimo. Ali Kemal toho dosť vydržal. Na jeho mieste by som ani deň neostal. Pani Peride, pán Onur sa oblečie tu, či tam? Nie, Firdeus moja, oblečie sa v hotelovej izbe. Máme veľa hostí, musíme ich najprv v hoteli privítať. Dones mi na to obal. Pripravme to tak, aby to mohol šofér zobrať. Dobre. Mama, poďme. Budeš vyzerať štýlovo. Máš trému? Veľkú. A ty? Ešte akú. Srdce mi bije ako blázon. Mamička. Jediný môj synček. Odpustil si mi nakoniec. No teda, čo to hovoríš? To už je na synoch, aby odpúšťali matkám. Drahý. A teraz žiarlim. A čo ja? A nežiarali, Betulka. Poď. Drahý môj. S kým si volala? S mojou François. Sú v Orly. O chvíľu odlietajú. Aj François príde? Áno, trvala som na tom. Nech si prídu pozrieť tureckú svadbu. Berú aj deti. Kedy pôjdeš po Šehrezádu, Onur? O chvíľu. Poďme, šofér vás zoberie do hotela. Oddychnite si. Máme veľa hostí, privítajte ich. Tak poďme. Ešte idem ku kaderničke. Dobre. Firdeus bude bývať s Onurovcami? Tá sa veľmi teší. Áno, aj ja. Počkajte moment. Vezmem to. Koľko? 50. 50. Tu. Ďakujem vám. To je dobré, fajn. Ďakujem pekne. To si na kamošovú svadbu oblečieš starý oblek? Prečo si nekúpil nový? Veď tam nejdem. A prečo si ho dal vyčistiť? Čo ja viem, dal som ho, človek nikdy nevie. Strašne táraš, Kerem. Úplne trepeš. Nepôjdem tam. Táto svadba bude bezo mňa. Čo teda povieš Onurovi? Povieš mu, že si zaľúbený do ženy, ktorú si berie a preto neprídeš? Ak Onura neuvidím, nebudem mu musieť nič povedať. Nie je tak? Come on. I'm going to police. No, police, no. Please. Čo je? Neviem, čo sa deje. Neviem, dozvieme sa. Wait a minute. Čo sa deje, Pajdar? Tieto dve pani hovoria, že tu na nich zarábam. Yes, it's very expensive. Vraj za tú bundu zaplatili $400, ale úplne rovnakú našli v inom obchode len za 200.
It's not good, it's a shame. Ty o tom niečo vieš? Nie je to nejaký omyl? Nebol som v obchode. A? Majú to natočené na kamere, pán Burhan. Dovolíte? Good shopping, lady, good shopping. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4. Okay. Thank you. Tvoj Gani to urobil. Pajdar, chod do obchodu, daj im $200. Ak chcú, nech vrátia tovar. Ak treba, daj im darček. Nech odídu spokojné. Hneď to napravím. Povedz, že sa stala chyba. Že on nepoznal ceny. We are very sorry. Thank you. OK, madam. Fine. Dobrá cena. Thanks. Pôjdeme Thank do you. obchodu. OK? Kamže, pán Burhan? Idem s ním urobiť poriadok, Hidaj. Dobrú chuť ti prajem. Ďakujem. Aké pekné. Svadba pani Šeherezady je dnes večer? Nech im Boh žehná. Amen. Kto vie, aká pekná je vo svadobnom? No, uvidíme to na fotografiách. Kde je ten mladý? Čo sa stalo, pán Burhan? Prečo si nervózny? Gani je kde? Má dnes skúšobný test, išiel na kurz. Dnes si zbalí všetky veci a odíde z tohto domu. Už tu nebude ani minútu. Nezaslúži si, aby tu bol. Čo i len minútu. Čo zas urobil? Podviedol zákazníkov. Zničil mi moje dobré meno. Zahambil ma pred celým Tašanom. Čo je toto za rodinu? Jedna deťom kradne vreckové, druhý podvádza zákazníkov. Len sa upokoj. Mama! Fisen, čo sa deje? Čo ti je? Fisen. Čo ti je? Drahá. Pani Fisen. Som rada, že sme sem prišli. Veď je leto. Budeme sem chodievať často. Jedz, kým to nevychladne, alebo chceš, aby som ťa nakrmil? Nie. Rozmýšľam, aké mám šťastie. Šťastie mám ja. Prišlo trochu neskoro, ale stálo za to. Poďme. Otvor ústa. Nerozmaznávaj ma toľko. Budem ťa rozmaznávať, koľko chcem. Jedzme už. Dobrú chuť. Na nášho syna. Na jeho zdravie s požehnaním. A všetko zješ. Dáme si aj pečeň. Pečeň nechcem, ani nehovor. Ale je zdravá. Aj pre teba, aj pre nášho syna. No, len papaj, papaj. Fisen, moja, vydrž to. Už sme skoro v nemocnici. Moja, veľmi ju to bolí. Pán Burhan. Adam, choď rýchlejšie. Ako si prajete? Mama!
Budeme ešte v mnohých hotelových izbách. Tú čiernu noc už vymáš v zmysle Šehrezáda. Nech ti v pamäti ostane iba dnešok a dnešná noc. Potom už budú všetky noci biele, ako tie tvoje svadobné šaty. Čisté ako tvoje neskazené srdce. Dobre? Dobre? Súhlasíš? Dobre, poď. Toto som naozaj nečakal. Prekvapilo ma to. Áno, je to áno. Nech sa páči. Batožinu môžete nechať tu, madam. Merci. Karen, to stačilo. Čo? Dosť. Už to preháňaš. Nechaj ma. Obliekaj sa. Naké obliekanie? Hovorím, že tam nejdem, nechápeš? Pôjdeš, bratko, musíš ísť. Ty tomu stále nerozumieš. Žena, ktorú milujem, si berie môjho kamaráta. Presne preto pôjdeš. Nemáš právo zničiť im najkrajší deň. Neby. Poď moja. Dobrý deň. Ďakujem. C'est joli, oui. Vous voyez? Là, ça sera l'annonce civile. Ça, c'est Péridée. Bienvenue. Enchantée. Et ça, c'est Séval. Enchantée. Comment ça va? Je vais bien, merci. Ako sa máte, pani Fisun? Už je vám lepšie? Ďakujem. Pani Fisun je zo straty krvi trochu unavená, ale nie je sa čoho obávať. Sestrička vám ešte zmeria tlak, dobre? Dobre. Potom si trochu oddychnete. Čo je našej neveste, pán doktor? Celých 14 dní má veľmi silné krvácanie. 14 dní? Ale veď mi nič nepovedala. Menštruáciu má už dlho nepravidelnú. Teraz sme urobili, čo bolo potrebné. Zatiaľ... Je to niečo vážne? Pri ultrazvukovom vyšetrení sme našli na maternici podozrivé výrastky. Aké? Niečo podobné tumoru. Vôbec sa mi to nepáči. Čo to hovoríte, pán doktor, bože môj? Aby sme sa uistili, musíme urobiť biopsiu. To má rakovinu. Zatiaľ to nevieme naisto, ale... Počkaj, pani Nadide. Nemyslí hneď na to najhoršie. Vítajte. Dobrý, vítajte. Mamina bude nevesta? A ešte aká pekná nevesta. Budeme jesť aj tortu? No jasné. Bude veľká? Najväčšia. Tak ty si zvedavý na veľkú tortu? Áno. Chceš ju vidieť skôr ako ostatní? Áno, chcem. Nebudeme vás obťažovať. Prosím vás, keď je mladý pán zvedavý, tak mu ju ukážeme. Poďte. Páči sa ti? Aká je veľká? Poď môj, my už pôjdeme, nech ujovia a tety môžu pokračovať, dobre? Aká je tá torta? Je čokoládová. A sú v nej aj orechy. Zatiaľ si zober toto. Neskôr si dáš aj z torty. Ďakujem pekne. No poď už.
Ďakujem pekne. Bože, pozrite na tú krásu. A teraz povedzte, nie je to najkrajšia nevesta na celom svete? Veru je prekrásna. Moja najkrajšia, od nej krajšej niet. Prosím, nebuďte také, hanbím sa. Také hanbenie. Buď na to hrdá, však Peride. Naozaj ste veľmi pekná nevesta Šeherezáda. Veľmi Ďakujem pekná. Tak aká je? No poďme, necháme nevestu so ženíchom chvíľu samých. Aj my sa trochu upravíme, urobíme si make-up. Na druhú stranu topánok som napísala naše mená. Hádam, to pomôže. Pomôže. Kvety hoď tak, aby ich chytila moja sestra. Dobre? Vítajte. Dobrý deň. Pôjdeme do baru a dáme si kávu. Dobre? Nechcem kávu. Ja si dám whisky. Pre teba. Onur. Nie je taký žiarivý ako ty, ale snáď sa ti páči. Je krásny. Ty si krásna, drahá moja. Šok, šok, šok! O chvíľu. Neodchádzajte od obrazoviek. Niečo také by sme ani vo sne nečakali. Už o malú chvíľu vám prezradíme viac. Aký návrh urobil Onur Axal Žale Yildiz? Šok, šok, šok! Veľké obvinenie známeho podnikateľa. Šok, šok, šok! Dozvieme sa niekedy, či je podnikateľ Onur Axal v tejto veci naozaj vinný. Udalosť, ktorá všetkých prekvapí. Už o chvíľu na vašich obrazovkách. Naozaj navrhol Onur Axal svojej zamestnankyni, aby s ním strávila noc za peniaze? Šok! V špeciálnom vydaní. Šok! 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 Pracovali ste v holdingu Onura Axala? V Biniapi som začala pracovať ako stážistka. Bolo to asi pred necelým rokom. Jeden z riaditeľov Onur Axal mi dal návrh, aby som s ním za peniaze strávila noc. Ponúkol jej veľa peňazí. Rozhovor s Žale Yildiz pokračuje. Sledujte nás ďalej. Ako sa to stalo? To vás pozval niekam von? Domov alebo niekam inam? Po porade som mu išla ukázať jeden projekt, na ktorom som robila. Keď som mu ho ukazovala, povedal, že sa na to pozrieme neskôr. Potom sa ma spýtal, či som zasnúbená, alebo či mám priateľa. A čo vy na to? Nevedela som, prečo sa to pýta, tak som povedala, že nie. Potom vás pozval na pohárik? To nie. Rovno sa ma spýtal, či s ním strávim jednu noc. Priamo? Áno. Povedal, že peniaze nie sú problém. Viete si to predstaviť? Strašné. Bola som v šoku a odmietla som, pochopiteľne. Potom vás dal prepustiť, áno? Presne tak. Aj keby ma neprepustil, sama by som dala výpoveď. Ale keď som povedala, že určite nie, veľmi sa nahneval. A potom? V ten deň si ma zavolali z personálneho oddelenia a povedali mi, že nepodávam dostatočný výkon a musia ma prepustiť. Jednoducho som dostala výpoveď. A to bol môj posledný deň v práci. Nedá sa tomu uveriť. Ešte sa spýtam, pani Žale. Mohol Onur Axal urobiť takýto návrh aj iným ženám? To neviem, ale keď to navrhol mne, mohol to navrhnúť aj iným. Je to veľmi prekvapivá správa. Všetci čakáme na reakciu podnikateľa Onura Axala, ktorý má dnes večer veľkolepú svadbu.
Budeme vás informovať, ako sa celá situácia vyvinie. Šehrezáda, Adam, tomu neveríš?